Na schádzky boli povolaní predstavníky zo Zbačincov, Bikiču i Berkasova. Odvolališe predsjedateľ kulturno-prosvjetného društva Ivan Kotliarevski zo Zbikiču, Dejan Bobalji, našo parohove, otec Mihajlo Režak, dekan Srimski, paroh Šiganski i otec Vladimir Delinski, Mikolka, paroh Berkasovski i Bikićanski. Krem o roboti društva najvecej bolo bešedi o nastupných vyberankoch za nacionalný sovit Rusnácov, ktorí budú 26. októbra. Jak medzi inším hutorené, Rusnáci u obštiny Šid dajú polný doprinos u nastupných vyberánkoch i jak i po teraz žadajú mať i svojich predstavníkoch u nacionálnym sovitu i jeho robotných celoch. Preto na nedeľu 14. septembra u Ruskim dome u Šidze bude otrimana širša schádzka, na ktorú povolaní kolo 60 osoby, že by še bešedovalo o najchodzacích vyberánkoch i kolo upisu do vyberankových listinoch. Na schádzky prisustovali Romko Papuga, načalník obštinskej úpravy u Šidze. Inšak schádzka u Ruskim dome u Šidze počne na nedeľu na 17 hodín.